Mám tu pre teba veľmi zaujímavú otázku. Prečo napríklad vonka nesneží? Veď sú Vianoce. Ja ti to hneď vysvetlím, Andrej, poď sem. Natoč toho chlapca, on je buzerant, je teplý, vonku je teplo, preto je snež, on za to môže. Takže ľudia môžete ho dobiť. Ale potom by ho rád v pohode. Nie, že mi tiež. Nemáš z toho žiadne pocity? Nechceš to osláviť? Ak máš vodku, tak hej. U teba do úzku je to veľmi dobrá voda. Robí reklamu. Tot? Nie je to isté. YouTube. To bol súdnik, to bol zakázali. Počkaj, tu ma dá. Hráme s cigaretami. Poď, čo ty ideš s fľašou? Čo spolužiaci prajete na sviatky? Nič, alebo... Tvoju mamu! Veľa klastu vám prajem, veľa cigariet, veľa porna a neviem čoho. Veľa mäsových výrobkov, aby ste pribrali a tak ďalej. No aké máte novoročné predsavzatie? Piť viacej! Piť menej! Ale piču o to! Akože ja mám také novoročné predsavzatie, že prejdem z murgašky so štvorkami. Akože netreba sa veľa učiť, lebo potom je zlé. Leplo! Horí! Vlogujeme venku. Čau, Daxo. Vlogujeme venku. Adam hrá porno. Natáčaj. Oto, máš zdravý. Marek, pozdrav mamku do videa. Mami, som zdravý. Taký škaredý. Natáčam? Kde je? William Pacher, čo to má byť? Váňaj ma! Ideš live s dvomi hokejkami. Tu je Garman. Všetko najlepšie. Maťo, všetko najlepšie. Krabička. Šťastné sviatky s krabicou. Všetko najlepšie. A takto. Poď ešte my dvaja. Točíme. Všetko najlepšie. Ďakujem. Pozdrav všetkých za... Koľko máš odberov? 124. Za 125 odberov dneska od všetkých. Ďakujeme. Šťastné a veselé.